Príjemný dobrý deň, milí diváci. V živote sa neraz stane, že hoci ste šikovní, nedostane sa vám náležitého ocenenia. Svoje o tom vie aj môj dnešný host, absolútna legenda MMA scény na Slovensku a v Česku. Ja nebudem teda zdržiavať. Mojím dnešným hostom je Ivan Buky Buchiger. Buky, ahoj. Ahoj, ahoj, dobrý deň, pozdravujem všetkých divákov. Mnohí teda diváci ťa možno nepoznajú, čo je paradoxom, pretože keď si pozrieme list tých úspechov, ktoré si ty zaznamenal, ja spomeniem napríklad to, že si bývalý šampión organizácií Cage Warriors M1 a taktiež si, čo už ťa môžu naši diváci poznať, šampión Oktagonu v dvoch váhových kategóriách, čo sa ti podarilo ako prvému. Čo by si ešte pridal, čo sa týka tých ocenení? Ježiši Kriste, no je tam veľa z toho, áno. Však ja som taký, že 15-násobný majster sveta v tomto MMA a prvý opasok som vyhral ešte v Česku v organizácii Heroes Gate a tam som mal prvý opasok, čo som získal. Potom prišiel organizácia Cage Warriors, tam som mal zápas s Conorom najprv za opasok, ale to som prehral, ale za rok som to vyhral ten opasok. Potom som prestúpil do organizácii, do ruskej organizácii M1 Global a tam som vyhral tiež opasok a dvakrát som aj obhájil. Potom som prešiel do organizácii XFN, tam som vyhral jeden zápas a tam som mal tiež zápas o opasok, čo som tiež vyhral, takže aj odtiaľ mám jeden opasok. Medzi tým som vyhral aj v Fínsku nejaký opasok, vyhral som aj v Maďarsku nejaký opasok, vyhral som aj to XFN-ko potom a potom prišiel KSV-čko, polská organizácia, to som bohužiaľ prehral ten zápas o opasok. A potom som prestúpil do organizácii Octagon, kde som bol dvojnásobným šampiónom. Napadá mi pri tom, čo si všetko hovoril, že či máš vôbec kde dávať tie opasky? Ježe Kriste, no, poviem pravdu, že tieto opasky ani nemám doma, lebo niektorých z nich som musel vrátiť. Mal som tak zmluvu, že keď vyhrám opasok a keď neobhájim napríklad dvakrát alebo trikrát, tak musím im to vrátiť. A keď som vyhral ten Cage Warriors, ja som to neobhajoval, lebo dostal som lepšiu ponuku v M1 a potom som musel vrátiť ten opasok, takže to nemám doma. M1 tiež nemám doma, ale ostatné mám doma. A minimálne tie spomienky ostali. Áno. My sa ale presunieme na tú horúcu aktualitu. Ty si mal teraz titulový zápas v Nemecku v Oktagóne, najnovšom, proti Lozare Keitovi. No žiaľ, tento zápas nevyšiel podľa predstav. Poďme si ho rozanalyzovať. V čom podľa teba vidíš príčinu prehry? Príčina prehry podľa mňa bol najväčší problém to, že bol som psychicky, akože nebol som psychicky dobre pripravený a cítil som veľmi vnútri, že tento zápas prehrám. Síce môj súper bol veľmi, veľmi šikovný, však porazil dobrých fighterov v Oktagóne, takže fakt bol veľmi šikovný, mal údery veľké, bol výbušný, ale poviem pravdu, že ja som bol úplne psychicky stratený a chcel som to nejak že prejsť že to bude OK, ale bohužiaľ sa to nepodarilo, lebo fakt som nastúpil do toho zápasu tak, že prehrám ten zápas. Ja som si všimol, že aj pri tej nástupovke si nebol vo svojej koži, že to bolo úplne iné ako proti Barborikovi. Áno, a hovorím, že úplne som sa cítil, neviem, že vystresovaný, alebo bál som môjho súpera, alebo neviem, alebo všetko išlo okolo mňa teraz, takže bolo to teraz veľmi ťažké. Fakt som sa necítil dobre popri tom zápase. Ja som aj pri nástupe som sa cítil, že akože nebude to dobré, aj keď som odštartoval z hotela a išiel som do haly. Ja som napísal domov, že frajerke, že cítim sa veľmi zle a neviem, čo bude. Zuzka mi napísala, že bude to OK, ale nevedel som ten pocit akože kontrolovať. Rozumiem. No a čo sa týka tvojich pocitov bezprostredne po zápase, pamätáš si ešte na ne? Akože to, že som prehral, som už
mal v hlave, takže nie som až taký zrútený z toho. V čom bol iný Keita oproti Paradiserovi alebo Barbarikovi, ak to vieš tak zhodnotiť? Neviem, poviem pravdu, že neviem. Taký istý fighter ako oni, podľa mňa. A akože, neviem, tá psychika akože nepracovala tak, ako by bolo treba, ale hovorím, že bol taký, že fakt výbušný, bol taký sebavedomý a išiel do mňa tak, že chce ma zabiť a jemu vyšlo všetko na 100% a mne nevyšlo nič, takže... Ja dovolím si povedať, že prakticky splnil to, čo sľúbil, lebo pamätám si tie jeho veľkohubé reči, ten trash talk, áno, zápase s Paradiserom, no a áno, tam ťa vyzýval. Takže fakt klobúk dole pred ním, lebo šikovný fighter a splnil to, čo povedal. Do akej miery ťa ale ovplynilo to vyjednávanie o zmluve s Octagonom? Ja som zachytil tie šumy, že mali vyplatiť a aj vyplatili teda tie bonusy za to, že sa stal šampiónom, ale nebolo to úplne podľa tvojich predstav. Ovplynilo aj toto? Akože určite tam hral toto veľkú rolu, ale nepovedal by som, že nejak by ma to ovplyvnil popri tom zápase. Možno, že hej, ale jak som to ja cítil, tak nie. Do zápasu si išiel trošku načatý, však mal si koleno zranené. O tom si vedel, ale žiaľ, čo sa stalo počas zápasu? Áno, koleno som mal zranené, takže musím na operáciu, teraz musím to dať spraviť. Takže tá moja príprava nebola taká, ako by bolo treba, lebo nehovorím, že som netrénoval, alebo nepripravoval som sa, len nepripravoval som sa tak, ako napríklad na ostatných fighterov. Trénoval som, ale menej som sparoval. Takže menej som sparoval aj ten postoj, takže to veľmi chýbalo na zápase. Ale ja som si všimol aj, že máš nové čerstvé zranenie práve z tohto zápasu. Vieš nám o ňom povedať viac? Áno. Takže keď zápas sa začalo s Keitom, tak hovorím, že bol som taký stratený a nevedel som, že čo mám robiť. A ja som skúšal útok na nohu urobiť a to ani nebol útok na nohu, lebo to bol nejaký len taký, že katastrofálny pokus o takedown a keď som mu nejak chytil tú nohu, on urobil sprov, chodil nohy dozadu a ja som cítil, že normálne sa mi tam roztrhlo rameno a počul som, že že normálne som počul. A keď som sa postavil a chcel som sa s ním ešte raz spojiť, cítil som, že rameno to akože nepovolí. Nemal som tam silu už, nevedel som s tým vôbec pracovať. Ja som mal aj v hlave popri zápase, že dám hore ruku a že skončil som, lebo neviem dvíhať ruku a hovorím, že ale to mikrosekundy, akože to išlo tak rýchlo a vykúkol som na trénera a hovorím, že mám strihnuté rameno. A v tom, že som to povedal, pozrel som naspäť a už bolo koniec, to tak rýchlo išlo. Rozumiem. A čo sa týka rekonvalescencie ako takej, ako to teraz s tebou vyzerá, koľko budeš pauzovať? Bude to asi na dlhšiu dobu, bohužiaľ, lebo fakt bol som na Američku teraz už pondelok a vyšlo, že mám tam strihnutý nejaký zväz. A brutálne to boli ešte stále, neviem dvíhať ruku úplne hore. Teraz idem doktorovi na konzultáciu a ešte ma vyšetrí a dohodneme sa, či treba to operovať, či nie. My budeme každopádne dúfať, že to teda nebude až také vážne. Bola by škoda, ak by si takto ukončil kariéru. Akože nechcem skončiť kariéru, keď sa dám dokopy, tak určite sa vrátim. To, že možno, že skončím kariéru, to je akože neviem, odkiaľ to prišiel, alebo odkiaľ to berú ľudia, vôbec nechcem skončiť kariéru, to, že som prehral teraz, akože určite to nie je dobré a musím s tým žiť, lebo fakt mám 50 zápasov, alebo neviem koľko, a z toho som prehral teraz 8 zápas, takže ja si myslím, že to nie je až také hrozné a to, že som prehral teraz, to neznamená to, že musím skončiť kariéru. Síce som už starší, áno, ale cítim sa dobre. Keby som nemal
tieto zranenia, tak by som trénoval ďalej a išiel by som do ďalšieho zápasu bez problémov. Ale bohužiaľ som zranený, musím sa dať dokopy a keď sa dám dokopy, tak začnem zase trénovať a idem si obhajovať alebo obhajiť môj pás a získať naspäť ten druhý pás aspoň. Tak je pravda, že si mal teraz viaceré tie zranenia. Tam sa hovorilo dokonca o šanci na tretí opasok v ďalšej kategórii proti Kozmovi. Áno, áno. Tam tiež prišlo to zranenie, ale ak môžem ešte doplniť, si mi dal vietor do plachiet s tým počtom zápasov. Ak sa nemýlim, je to 47 zápasov, z toho iba 8 prehier. Áno. Cíti sa Buky na tú 50-ku, keď sa dá dokopy? Určite, určite. A v tejto budúcnosti sa ešte dostaneme v poslednom bloku, ale predsa len sa jednu otázku spýtam. Koho by si si vedel po návrate predstaviť ako súpera? Akože som o tom vôbec ešte nerozmýšľal, lebo fakt neviem, že čo bude so mnou. Možno, že len 7 mesiacov musím byť mimo a to není veľa, ale možno, že rok musím byť mimo. Takže neviem, to sa môžu zmeniť tie súpery úplne. Možno, že Kejta odíde niekam, možno, že tento odíde tam, alebo akože môžu sa meniť tie súpery, takže som nerozmýšľal o tom vôbec. O tom budem rozmýšľať tedy, keď už budem ready a budem trénovať, takže zatiaľ neviem. A tvoja prognoza, že kým teda ty nemôžeš, král teda musí si dať odpočinok, ale musí ísť na odpočinok. Koho ty tipuješ, že by v tých kategóriách mohol zaujať zatiaľ dočasne tvoje miesto? Takže 70-ke už je tam Kejta a on povedal, že chce ísť do 66-ky. Neviem, ako mu ide schudnutie, ale určite keby schudol do 66, tam by vedel urobiť tiež nejaký poriadok určite. A zatiaľ Kejtu vidím tam, že keby fakt, že dobre schudne, tak môže urobiť tam ešte niečo. Tak uvidíme, aký bordel tam narobí, ale premostíme teraz na trochu odľahčené témy. Ja som si všimol, že teda ako jeden z mála fighterov máš svoju vlastnú skladbu, dokonca si hrála aj v klipe. Čo nám môžeš povedať o tomto? Ježiš, áno, mám svoj klip. No, tak Toby Band urobil mi tú pesničku a ja som dostal správu cez Instagram, že ahoj Ivan, že chceme ti urobiť nejakú skladbu. A hovorím, že dobre, že môžete urobiť. A oni poslali taký track potom, ja som to vypočul. A on, že ty koko, že je to akože celkom dobre, že ide mi do uši a všetko a dá sa to spievať. A páčilo sa to mi. A spýtali ma, či by som mohol byť aj v klipe. A vtedy som bol zranený. Ešte mal som koleno operované, tedy ešte tiež. A normálne s barlami som tam tancoval a prišli a urobili taký klip. Ja si myslím, že celkom pohode. No. Ale aspoň ten klip je autentický, však ukazuje život fightera aj z tej odvratenej stránky. Áno. Musím povedať, že ten mladý muž má naozaj veľmi príjemný hlas. Áno, presne tak. Ak môžeme premostiť teda na tie zranenia, aké bolo tvoje najnepríjemnejšie zranenie, ako sa stalo? No, to prišli až v posledné 3 roky, by som povedal takto. Raz som mal koleno operované, ale tam som mal artroskopiu, to je akože není taká vážna operácia. A potom som mal tiež pravé rameno strihnuté som mal, takže to operovali, to som mal. Zase som mal potom artroskopiu kolena. A teraz zase rameno a zase koleno, tak tam mám ešte najväčšie problémy, kolenie a ramene. Tak sa môžem odľahčiť na staré kolena, si chcel dobehnúť svoje úspechy. Si hovoríš, že asi mi chýbajú zranenia, tak no, ja si to vyplnil. Akože predtým, keď som bol mladší, ja som bol tiež taký, že mladý, dravý a som akože fakt veľmi dobrý fighter a keď som mal ja 20 rokov, ja som pozabíjal všetkých. Ja som nastúpil do mojich zápasov, že mňa nikto nemôže zdolať a fakt som vyhrával všetky moje zápasy. A teraz môžem povedať, že od 10-15 rokov som starší, takže určite to telo akože pocíti tú zmenu. Opäť si mi nahral, ak si môžeme porovnať teba v tej 20-ke, ako hovoríš, bol si mladý, dravý, teraz už s odstupom času, ale predsa len máš kvantum skúsenosti, to isté, čo sa týka aj chvatov, ako taký určite si rozšíril svoju paletu. Keď môžeš porovnať seba v 20 rokoch a teraz?
No, keď som mal 20 rokov, bol som oveľa, oveľa iný, inakší by som povedal takto, že fakt som nastúpil do toho zápasu tak, že nemôžem mať nič, nemôžem nič stratiť a išiel som tam zabíjať a úplne som bol taký tiež výbušný a úplne iný, ako teraz. Teraz do toho zápasu idem troška tak s rozumom, skúsim dávať pozor na seba najmä, ale popri zápase to není také jednoduché určite. Ale poviem pravdu, že fúha, že veľmi sa tie veci nezmenili, len som troška taký múdrejší, by som povedal, v tých zápasoch. A aj teraz, keď sme s kamošom z hotela išli na zápas, ja som mu povedal, že ty koko, že ideme na 50. zápas, alebo neviem koľkáty, a fakt ešte mám tú trému v sebe, tak ako predtým. Dotkneme sa teda tohto, ako to prebieha ten deň zápasníka, keď ho čaká veľký fight? Kedy cítiš naozaj ten bod zlomu, že tohto, tu mám najväčší stres? Kedy to opadne napríklad na druhú stranu? Neviem, to už vyjde, už týždeň pred zápasom, už je akože ja som už taký nervóznejší, lebo musím sa sústrediť aj na tú váhu, lebo fakt schudnem veľa, niekedy aj 15 kg musím schudnúť. A tedy už ide, že som taký trošku taký vystresovaný. Potom pri vážení to vyjde, že vidím toho súpera, tam to vyjde určite ten stres. A na druhý deň, keď už nastupujem, najmä vtedy, keď už rozsvičujem tam v hale a za chvíľku viem, že musím nastúpiť a tam vyjde ten stres, ale keď nastúpim do klietky, tak už to prejde. Bohužiaľ, teraz to nevyšlo, akože nevedel som zdolať ten stres. No akože niekedy sa to stáva, že Neviem s tým bojovať, no. Osobne by som očakával, že ten stres opadne už počas tej skladby, ktorú si vybral, lebo to je naozaj šupa. U mňa najlepšie, keď nastúpim do klietky a vtedy, keby hneď rýchlo odišlo, to by bolo najlepšie. Niekedy sa stane aj, ale niekedy prejde len v druhom kole. Preto hovorím, že ja som prehral 8 krát a z toho 7 krát som prehral asi tak, že v prvom kole. Ja som jak diesel motor, že tak pomaly, akože nastartujem sa, ale pomaly sa zhoriem, by som povedal takto, lebo prvé kolo je pre mňa také ťažké furt, ale v druhom, treťom alebo štvrtom kole som už sám sebou, už mám ten flow a úplne inak bojujem než v prvom kole. Tak v prvom rade teba aj prezývajú majster submisí alebo zabiek, ale ja musím povedať, že keď sa s tebou rozprávam, z teba ide taká pozitívna energia. Dokonca som si všimol, že si narodený na svätého Valentína. Takže áno. By človek očakával práve takúto romantickú dušu. A naozaj by som nepovedal, že si taký tým zabijakom, ale veľmi veľa otázok sa mi rojí, takže si musím usporiadať, čo sa ťa chcem opýtať. Určite prejdeme na stravu, ale ešte predtým spomeniem tú klietku, lebo ja viem o tebe, že teda máš istý rituál, ktorý dodržiavaš. Áno, súvisí s klietkou. Áno, presne tak. Furt sa ma pýtali ešte pred zápasom dávnejšie, že jaký rituál mám, a rozmýšľal som, že ty koko, že jaký rituál mám, a ja som nevedel na to nič povedať. A potom som prišiel na to, že mám rád, keď môžem kontrolovať klietku pred zápasom. Lebo M1 som mal jeden zápas a nešiel som do haly, a keď som nastúpil do haly a nastúpil som do ringu, a cítil som tú žinenku úplne, že takú mekú, a on, že čo to je, že to není dobré, a tí ľudia, tí fanušíci tam, akože nejak mi to strelilo srdce a nevedel som tiež, že čo mám tam robiť, a tiež som prehral ten zápas. A odtedy furt chodím, takže pred zápasom ešte idem a skontrolujem tú klietku, že jaká pevná je tam tá žinienka, jak môžem na tom skákať, jak vyzerá všetko okolo mňa. Akože by som povedal, že to je môj rituál pred zápasom. No.
A všiel si, že to aj funguje? Alebo minimálne dodá ti to nejakú potrebnú energiu? Že som si istý teraz, že všetko je pripravené? A určite, okay. určite, lebo keď nastúpim do klietky a môžem trošku vizualizovať, že tam budú ľudia, tam sú tieto kamery, tam vidím môjho súpera a to pomáha určite. Prejdeme teraz na tú stravu, predsa len čo sa týka jej ako také, ako si ty na tom s odvodňovaním a prípadne kedy máš naozaj tú prísnu dietu? Poviem pravdu, že dietu, čo ja mám, to robím sám, takže neviem, že akože nejaký iný dietológ, čo by povedal na to, čo ja robím, lebo ja všetko robím tak, ako cítim. Ale všetci hovorili, s kým som rozprával, že všetci majú napísané, že toľko bielkovín, toľko sacharidy, vtedy to máš jesť, potom to máš jesť a ešte to vtedy to máš jesť. A ja idem len po mojej hlavy, by som povedal takto, že keď som hladný, tak dám si niečo, menej sacharidy, viacej bielkoviny a tak to robím. Ale určite povedal, že keby som mal na to nejakého normálneho trénera, akože poradcu, kto by povedal presne, že kedy mám jesť a koľko mám jesť, to by bolo ešte viacej lepšie, lebo inak by fungovalo telo potom. Takže tú dietu ja začnem už teraz, že som musel schudnúť na 70, až tak to není až tak, že fúha. Mesiaca pol, dva mesiace alebo dva pol by som povedal takto a tak začnem tú prípravu, že začnem menej jesť a potom takto nížim tú stravu. Aká je váha, ktorú si bežne držíš teda? No teraz čo som bol zranený, trošku som papal vacej a pribral som trošku takú aj svalovú hmotu, lebo netrenoval som také kondičné veci a sparingy. A má som už skoro 85 kg. No, ale normálne mám tak 7, 9, 80, 81 ináč. Je nejaká sladkosť alebo nejaká potravina, nejaký pokrm, ktorý si nevieš odpustiť a vieš, že toto by som nemal jesť? Ja rozmýšľam, či je také, čo nejem. Ja všetko zežerem, bez problémov. Takže asi skvelý metabolizmus, takže patríš tým šťastnejším. No, ale viem, že keď mám ten zápas a musím sa sústrediť na ten zápas a na tú dietu, tak určite nedám také, že chlebík s maslom alebo niečo také, tak dávam pozor, nedávam si sladkosti, ale teraz po zápase, teraz fakt zežerem všetko a furt som hladný. No a keď vy fighteri robíte tieto radikálne zhadzovania váhy, mal si niekedy počas svojej bohatej kariéry nejaké zdravotné problémy spojené s tráviacím traktom? Akože to som cítil, že telo to pocíti veľmi. Fakt, ja som začal schudnúť tedy normálne, keď som sa dostal do Nemecka, do týmu MMA Spirit a tam ma naučili, že jak vyzerá tá dieta, jak môžem schudnúť do 6-6, lebo vtedy som mal ešte 75 kg a furt som zápasil 70. A oni povedali, že pre teba, akože pre mňa by nebol problém schudnúť do 6-6, a naučili ma. Ja som aj schudol bez problémov, ale po pár rokoch som už cítil, že telo už nie, inak reaguje na to, že som dával dietu a potom zežerem všetko a cítil som, že niečo tam nefunguje tak, ako by malo byť, že bol som viackrát nafúknutý, že brucho mi bolelo. Ale teraz, čo som už starší, teraz už viem, že musím dávať pozor aj vtedy na tú stravu, keď nemám tú dietu. Takže skúsim nejak zostať tam. No, zostať tam, že aj niečo zlé, ale musím dať aj niečo dobré vedľa toho. Rozviniem tú debatu o tom Nemecku, keď si spomenul, môžeme si teda tvoje začiatky ešte porovnať aj ďalšiu fázu, keď ešte ty si nezachytil tú éru oktagonu ako takého. V čom bolo MMA iné oproti tomu, aké je teraz, aký je obrovský boom aj v Česku a na Slovensku? Ježiši Kriste, oktagon je fakt ako UFCčku v Amerike. Oktagon je ako UFC na Slovensku, by som povedal. Lebo ja, keď som začal MMA, tak nikto o tom ani nevedel.
vôbec nevedeli, že existuje taký šport, že MMA, ani ja som nevedel, poviem pravdu. Raz mi Attila ukázal, že UFCčko existuje a potom sme začali robiť akože tréningy v MMA. A s tým, že som začal chodiť na zápasy, som vyhrával všetko a postupne som kráčal hore. Takže vtedy to MMA bolo úplne iné ako teraz. Teraz je aj oveľa komplexnejší ako predtým. A tí mladí fighteri, ktorí začnú robiť teraz MMA, oni už vedia trénovať všetko, že majú svojho trénera na jitsu, na kondičku, na stand-up, na zápasenie, na toto, na všetko a úplne sú komplexnejší než my predtým. Mnohí z týchto fighterov aj v dnešnej dobe snívajú práve o UFC a u teba paradox, že ty si UFC niekoľkokrát odmietol. Prečo? Áno, ja keď som vyhral Cage Warriors, to bola veľmi dobrá organizácia, fakt to sledovali manažéri z UFCčka a bol na vysokom úrovni tá organizácia. A ja keď som vyhral tam opasok a dostal som sa do Nemecka na mesiac, tak prišli za mnou tí manažéri a donesli normálne, dali na stôl zmluvu z UFCčka a že mal by som to podpísať. Ale to bolo ešte pred 8 rokmi tak nejak. A ja som to nepodpísal vtedy, lebo nemal som na to možnosti, by som povedal takto. Lebo nemohol som kde a s kým trénovať, nemal som trénera, nemal som sparring partnerov a takto do UFCčka by bolo ťažké odísť. A ja som potom odmietol tú zmluvu a zostal som v Nemecku. Cage Warriors, asi už vieš, čo sa ťa chcem spýtať, otázka, ktorú neznášaš, ale samozrejme ruka v ruke s tvojim menom ide aj iné meno, asi to najznámejšie v MMA. Conor. Ten blázen. Akože fakt Conor, ty kokos, psychopat. On, ja si myslím, že najlepší fighter na svete. A ja som dostal ponuku s tým, že idem s nejakým Conorom. Hovorím, že dobre, že ide s ním. Opýtali, že pravda, že idem, že prečo by som nešiel. A ja som ho pozrel na YouTube. Videl som, že má opačný gard, že veľmi dobre boxuje, ale videl som, že na zemi a v zápasení není až taký dobrý. A ja som hovorím, že pravda, že zoberiem ten zápas, vyhrám opasok a môžem ísť domov potom. A vtedy som ešte pracoval v Dunajskej strede a mal som služby a musel som vymieňať tie služby, aby som mohol odcestovať na ten zápas, lebo ten zápas bol na Silvestra a ja by som mal nočnú na Silvester práve a musel som, ani som to nevedel vymeniť, lebo musel som kamoša zaplatiť, aby tam zostal. Takže tak som išiel na zápas s Conorom a fakt bol veľmi šikovný, ty kokos. A ja som ho uvidel tieňovať ešte pred zápasom v klietke a normálne mi zostali zimom riavky? No, že oči som mal takto a ústa otvorené a hovorím, že ty koko, že čo to je? A ja som ešte takého nevidel nikdy, že tak ľahko tam tieňoval a videl som, že je veľmi taký sebavedomý a robil tam také ťahy a že som ani to nevidel nikdy a hovorím, že Ježiše Kriste, že s kým ja idem? A tam som už tiež prehral ten zápas. A ešte tí fanúšici, čo tam mali sme ten zápas v Írsku, takže bol doma a tí fanúšici nám vykrikovali, že zabijeme vás, že on ťa zabije, že toto ukazovali, bol som úplne mimo z toho zápasu, ale fakt Conor ukázal, že fakt on je najlepší na svete, on ten zápas tiež sledovali z UFCčka, takže keď so mnou vyhral ten zápas, hneď to zobrali
do Ameriky a ukázal, že fakt on je najlepší vtedy na svete. Svojím spôsobom si mu aj ty otvoril teda cestu. Presne tak. Stretli ste sa ešte niekedy aspoň aj mimo kamery, mimo ringu? Keď skončí náš zápas, tak on prišiel za mnou a pogratuloval, že ďakujem. Nie, pogratuloval a poďakoval za zápas, ale potom sme sa už nestretli. No, v prvom rade to bola ešte era, keď nemal toľko tetovaný. No, tam ešte bol akože trošku iný fighter, ale bol fakt veľmi dobrý. Keď spomínaš ale tvojich súperov, ty si bol postrach aj v Rusku, ako takom ja si pamätám. Ty si mal ten tretí zápas s tým Čečencom. Vieš nám aj o tomto zápase v stručnosti niečo povedať? Ja, s Majid Bekan Tajsumom myslíš? No. Ježiše Kriste. To bol tiež také storičko, že Ilia, vtedy bol náš trenér Ilia, hovorí, že budeš mať zápas. Hovorím, že dobre, že s kým? Že s nejakým Čečencom. Hovorím, že dobre. A išli sme do Prahy na Hell Cage, tam sme mali ten zápas. Nastúpil som na váhu. Vtedy ešte nebolo také, že brutálne váženie. Nastúpil som, odvážili nás a toľko bolo. Takže on bolo 3-4 kg viacej než ja vtedy. A ja stojím na váhe a pozerajú nám na chalani, že kto si? Že hovorím, že Ivan Buchinger, že ty ide s Bekanom. Hovorím, že neviem. Že neviem, že s kým idem. A hovorím, že s nejakým Čečencom. A oni začali smiať. Hovorím, že ty koko, že čo je? Prečo sa smejú? A potom som uvidel toho Bekana a bol taký, že nabitý, jak Robocop vyzeral. A hovorím, že s týmto idem ja, že ježiš, hovorím, normálne som tam takto hlavu, že nechcem s tým ísť. A potom nastúpili sme na zápas a prvé kolo, som ani nevedel nič robiť. On ma pozabíja 5 minút, ma zabíja, dostal som také bomby, že ešte odtedy z toho snívam zle. mám zlé sny z toho. A fakt tých 5 minút ma pozabíjal a nevedel som nič robiť a potom prišlo druhé kolo, kde som sa pribral a začal ma tiež zabíjať, ale potom som chytil nejakú páku, bulldog choke asi sa volal a skoro tam zaspal a vyhral som ten zápas a pamätám sa, že ľudia sa postavili a tak tlieskali, že to nie je možné. Takže to bol fakt, asi myslím, že môj najbrutálnejší zápas. Tak za dookolnosti on to do toho UFC dotiahol, ale mal niekoľko zápasov večera. Ježiš Kriste, však on tiež tam pozabíjal všetkých ináč. Mal tam 6 alebo 7 zápasov, z toho prehral jeden a mal také káočka tam, že fúha. Takže naozaj mená, s ktorými si ty zápasil, sú veľké mená. Áno. A teraz mi píšu ľudia, že akože nerozumiem tomu. Fanúšici normálne píšu, že teraz, čo som prehral ten zápas, jak keby som všetko stratil. Ale oni nerozumejú, že čo ja som dosiahol v živote a čo mám ja za sebou. To už mi nikto nezobere. Takže tak v krčme a pri klávesnici sa to úplne inakšie vidí. Áno. Ako sa ty vysporiadavaš s týmto hejtom internetovým, lebo to je novodobý fenomén, to asi v tvojich začiatkoch nebolo. A teraz sa naozaj vyrojili ľudia, ktorí sú odborníci na všetko tu na Slovensku, iba taký termostat a regulátor, že sa prepnem, že dnes som odborník. Akože ja to beriem akože katastrofálne, ja to nemám rád, úplne nemám rád robiť tie veci na Instagram, robiť tie reklamy na Instagram, vyhlasovať za najlepšieho na Instagrame. Akože toto nerád robím. Ja fakt idem, radšej ja trénujem. A oveľa lepšie bolo vtedy, poviem pravdu, že keď ma nepoznali ľudia. Lebo neočakávali odo mňa nič. S tým, že už vedia, že kto som a čo som dosiahol a očakávajú odo mňa, tak to je ešte väčší tlak v tom zápase aj tiež. Dotknem sa dvoch úsmev, no jedna je úsmevná historka, druhá je skôr taká bizarná, ale obidve sa týkajú peňazí. Ja si pamätám teda zápas Conora McGregora s tebou a ty si spravil asi najhorší kau svojho života. Na koho si ty stavil 100? Ježe Kriste, no tam som bol ešte Írsku a kamoš mi píše, že dá sa na teba staviť. Ja som nevedel, že dá sa takéto veci ešte vtedy robiť.
A on že áno, že koľko, že na ňo je, že na teba je 2, niečo. On že na mňa ako zabijem, ako zabijem, nie, však daj na mňa stovku. A ja som poslal, akože povedal som kamošovi, nech dá na mňa stovku a potom mu to vrátim, aj tak vyhrám. Ale bohužiaľ toto nestalo, no. No a druhá je skôr taká smutnejšia story. Ja som počul, že ste mali niekedy problém, že promotor nevyplácal peniaze, lebo tam tie peniaze dlhoval. Ako skončil tento príbeh? Áno, mal som aj také ešte, neviem už ani kde som mal ten zápas, niekde na Slovensku a dostal som veľmi dobrú ponuku v tej dobe a hovorím, že dobre, že ak zoberiem ten zápas, aj keď mi vyplatia polovicu, tak budem dobre, lebo nemal som takého brutálneho súpera. Ja som tam išiel, vyhral som za minútku a potom sme čakali všetci na peniaze a prišla správa, že Chávez sa strelil, akože spáchal samovraždu. No a bolo aj také niečo. A ešte XFN-ke, keď som zápasil, tam tiež ma nevyplatili. Neviem tam, čo sa stalo. Mal som podpísanú s nimi zmluvu. Prvý zápas bolo všetko v pohode a po druhom zápase už zápasníci nedostali svoju výplatu. Ja som si všimol, teraz sa dotknem tvojich posledných dvoch prehier, to bolo s Kejtom a s Parnasom. Ja som si všimol takú paralelu, oni sú obidvaja mladí chalani, okolo 20 rokov alebo tesne na 20. Myslíš, že tam práve to, čo si spomínal, že tí chalani sú úplne inak vychovávaní, trénovaní, aj toto zohralo úlohu? Že... Určite, hej. Práve preto hovorím, že ja keď mal som 20 rokov, bol som taký istý ako oni a fakt som išiel pozabíjať všetkých. Ale oni mali mňa akože súpera, takže nemali ľahkú prácu s tým, že ma chytili. Ale určite tam hrá veľkú rolu to, že sú mladí a oveľa komplexnejší než ja už. Ešte sa dotknem tvojho začiatku kariéry. Ty si mal fantastickú bilanciu 12-0, no a potom prišiel zápas s tým Švedom. A Korasiným. Áno. Ako si videl tento zápas? Lebo tá séria bola fantastická. 12 zápasov po sebe vyhrať. No akože to mám úplne v hlave, lebo fakt to bola akože moja prvá prehra. A vedel som, že idem veľmi dobrým zápasníkom. A my sme odbúchali 3 kolá. A ja som ho na konci chytie na nejakú páku a v tom skončilo ten zápas, že som ho chytil a držal som a raz skončil ten zápas a ja som ho pustil a on tam zostal ležať ako normálne, že mŕtvola. A keby nenastúpia jeho tréneri, tak ho nezobudia, lebo tú páku som chytil tak, že normálne tam zaspal. A s tým pádom ja by som mal vyhrať ten zápas podľa mňa. A aj ľudia, keď ho vyhlásili, že on vyhral ten zápas, domáci fanúšikovia normálne zvučali, že nie on vyhral ten zápas. A keď ja som vystupoval z klietky, tak na mňa tlieskali všetci. A ja som tam plakal tedy, jak malé decko. Fakt, že som prehral ten zápas, čo som mal vyhrať a to ma akože dotklo a prišlo mi do hlavy, že nie som akože neporaziteľný, bohužiaľ. Ako sa vyrovnávaš s prehrami? Našťastie ich nebolo tak veľa, ale keď prídu? Však musím to brať, lebo toto je šport. Musím to brať normálne a však musím to brať športov, by som povedal. Takto určite nerobí mi dobre, že prehrávam tie zápasy, lebo fakt do klietky ideme jak gladiátori, novodobí gladiátori, že ideme sa pozabíjať a kto vyhrá, on prežil a kto prehral, on zomrel. Ja to beriem tak, takže teraz som ja zomrel troška. A neberiem to dobre, no. Ale ako Fénix môžeš povstať znovu. Áno, ale akože určite mi dá obrovskú sílu. To, že som prehral s tedy Conorom,
to mi dá takú brutálnu silu, že za sebou som vyhral 10 zápasov, alebo neviem koľko, a vyhral som ešte tam vtedy opasok, takže určite tie prehry dajú aj nejaký obrovský plus tým, že musím sa nabrať a oveľa viacej trénovať alebo inak sa pripravovať. A to, že prehrávam, to musím brať športové, to neberiem tak, že fúha, že čo sa stalo teraz, takže musím sa zobudiť, viacej trénovať a naspäť do toho zápasu tak, aby som vyhral ten zápas. Načrtli sme viaceré tvoje zápasy, ktorý bol ten úplne najpamätnejší? S prehrou myslíš, alebo... Celkovo. Ten Bekan by som povedal, že to mi tiež zostal v hlave. Tiež ten Kurasany zostal v hlave, keď som prehral ten prvý zápas. Takže, ale ja mám všetky moje zápasy v hlave ináč, že čo sa tam stalo, prečo, čo by som mal inak robiť, alebo čo by som mohol ešte akože tiež inak robiť, alebo dať do toho niečo. Takže všetky zápasy dali nejaký plus. Aj nejaký mínus. O fighteroch sa hovorí, že v tej klietke sú také zvieratá, také monštra, a keď vyjdú z tej klietky, sú úplne krotky, naozaj nepotrebujú sa byť a nepotrebujú byť agresívni a tak ďalej. Aký je teda Buky mimo ringu? Však si povedal, aký som. To je normálny. Ja si myslím, že som fakt veľmi normálny a ani v klietke akože nestratím hlavu. A vedľa klietky som otec, mám rodinu, takže ja si myslím, že som pohodlný, normálny chalan. Čo by si chcel vo svojej kariére ešte dosiahnuť? Ja som už dosiahol všetko. Ja si myslím, že ja som už dosiahol všetko, čo je možné. A ja keď som nastúpil do organizácie OKTAGON, to som mal v hlave, že vyhrám prvý opasok, vyhrám aj druhý opasok, a toto mám. Teraz nevidím tak veľmi dopredu. Určite bol pláne, že obhajovať tie tituly, ale bohužiaľ to nevyšlo. Takže s tým, že som ja už dosiahol veľmi veľa v tomto športe, ja už nemám také sny, že fúha, že toto teraz musím vyhrať, alebo toto teraz musím vyhrať. Trošku to berám už inak ako predtým. Ale určite mám také akože také sny, čo vidím dopredu. Napríklad, že teraz budem musieť obhájiť 6-6 ten opasok, tak musím obhájiť v tom 6-6 ten opasok. Takže také kratšie, alebo jak by som povedal, nemám také veľké sny, že fúha. Ty sa teraz aj venuješ trénerstvu ako takému, takže v tom určite asi chceš pokračovať naďalej? Venujem sa trénerstvu, ale nie tak vážne ešte, lebo fakt, kým ja ešte viem trénovať, tak skúsim viacej trénovať a toho trénera trošku dať vedľa. Ale keď som mimo zo zápasovej fázy, tak robím aj trénera, hej. Naozaj, keď si porovnám tých iných fighterov, na Slovensku, v Česku nenájdem asi nikoho, kto dosiahol toho toľko ako ty. Keby si sa ale pozrel spätne na svoju kariéru, je niečo, čo by si spravil inak? Fúha. Sú tam určite také veci, čo by som spravil inak, ale to akože celkovo, že jak sa mi začala tá cesta a jak som postupoval do toho zápasu, jak som vyšiel do Nemecka a jak som sa vrátil späť. Tam všetko by som trošku zmenil, ale nemám, že fúha, jak by som to zmenil. Aj napríklad, keby mi dali teraz UFCčko, tak určite teraz podpíšem, ale keby sme boli tedy pred 7 rokmi alebo 8 rokmi, takisto by som nepodpísal tú zmluvu. Takže také veľké zmeny by som nerobil, podľa mňa.
Ja to ešte odľahčím, túto celú našu debatu dvomi poslednými otázkami. Tvoj dlhoročný priateľ Attila Vek sa dal teda popri, popri fighterstvu alebo popri, popri naozaj MMA aj na tanec. Vystupoval v jednej reality show. Uvidíme aj Ivana Buchingera niekedy v nejakej, a ak áno, v čom by si si vedel seba predstaviť? Ja by som povedal, že tiež som taký, že dobrý herec a viem sa prispôsobiť k veciam. Ale tanec by som vynechal, ale niečo iné by som zobral určite bez problémov. My sme boli aj v reality show ešte v Maďarsku pred 2 rokmi, čo sme vyhrali. Bolo to také rodinné reality show. A ja si myslím, že tam sme... Akože tam som ukázal svoje schopnosti na hranie. Takže určite by som zobral nejaký Survivor, alebo neviem čo, nejaké také veci. No. Tak budeme držať palce, že sa to bude. Ale nie je tanec. Nie je tanec. A prečo nie tanec? Ja som taký, že neviem tancovať. Tak ale tam sa to dá naučiť. Na tam to sa dá naučiť, to je pravda, ale to tiež príde znútra, že neviem tancovať, takže s tým nemôžem nič robiť. Rozumiem, ale tak život je pestrý, naozaj nikdy nevieš, nezmeníš ešte názor. A moja pravda je pravda. Otázka, moja posledná otázka, predsa len teda, keď si vieme rozdeliť tú rozdrobenú slovensko-českú scénu, predsa len máme tam naozaj skutočných fighterov a máme tam tých instagramových. Ako ty vnímaš naozaj tú druhú skupinu tých, čo majú skôr veľkohube reči, trash talk a tak ďalej a v tej klietke nevedia podať také výkony? Ako Mária Kriste, Pane Bože, na to len toto viem povedať, poviem pravdu, lebo fakt, čo som ja dosiahol, ja nerobím také veci na Instagram a niektorí ostatní fajteri. Ale viem, že oni to robia preto, aby dostali nejakú pozornosť. A s tým pádom to musia robiť. Takže radšej nepoviem na nich nič, ale sú také fajteri, fakt, ktorí to robia dobre a robia to preto, aby sa zviditeľnili a fakt ukázali svoje schopnosti v MMA. Ja toto bodkou by som ukončil dnešnú reláciu. Ti veľmi pekne ďakujem. Mojim dnešným hosťom bol Ivan Buky Buchinger. Ďakujem aj ja. A ďakujem aj vám, milí hostia, že ste nás pozerali, milí diváci, že ste nás pozerali až do konca. No a uvidíme sa na budúce. Dovidenia. Dovidenia.